Intercity 45 železničnej spoločnosti Slovensko so smeru Vín Halbáko, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica Žilina a Košice pravidelný odchod 15:52 prichádza k nástupišťu Bad Bojary 1A. Stanica Bratislava Nové Mesto. Medzištátny povinný miestnikový vlak Intercity 45 železničnej spoločnosti Slovensko so smeru Vín Halbáko, ktorý pokračuje smer Bratislava hlavná stanica Žilina a Košice pravidelný odchod 15:52.